Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Hoď sa zdá, že boršč je náročnejší na prípravu, lebo sa varí dlhšie, kombinácia mnohých druhov zeleniny spraví svoj zázrak špeciálnej chuti. A na druhý deň je ešte lepší. Na prípravu boršču budeme potrebovať 200 g hovedzieho mäsa, 1 cibulu, 1 zemiak, 1 mrkvu, 1 petržlen, malú cviklu, 3 stúčiky cesnaku, 100 g hlavkovej kapusty, 150 g kyslej kapusty, 200 g rajčinového pretlaku, čierne korenie, červenú papriku, rastcu, sol, vegetu, na ozdobenie kyslú smotanu. Najskôr si na oleji opečieme cibulku. Keď sa nám sfarbí do hnida, pridáme hovädzie mäso a poriadne orestujeme. Keď sa mäso stiahlo, zalejeme ho vodou. Pridáme cesnak. Polievku ochutíme podľa vlastnej chuti solou, vegetou, čiernym korením, rastcou, červenou paprikou a bobkovými listami. Napokon nádobu uzavrieme a varíme. Keďže ja varím v tlakovom hranci, ktorý mi šetrí čas i plyn, nemusím čakať hodiny, kým mi mäso zmäkne. Stačí zapnúť jemný plameň, počkať, kým hrniec zapíska a tento proces zopakovať 3-krát. Pred otváraním vypúšťam zbytočnú paru, jednak aby ma neobarila a aby polievka nevybehla von. Keď je mäso zmäknuté, pridávam i ostatnú zeleninu, najemno nastrúhanú mrkvu, petržlen a zemiak, kapustu, cviklu, kyslú kapustu. Na záver pridám aj rajčinový pretlak. Všetko poriadne pomiešam, tlakový hrniec uzatvorím a nechám zovrieť a pískať znova 3-krát. K polievke sa hodí kyslá smotana a čerstvo upečený chlebík. Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.